Ja ľudia, vítam vás u ďalšieho videa z Pet Simulator 99. Dneska budeme točiť video on hada a ja kúpim. To je sa chod skovať a nepozeraj. Kámo, máš už tu z takejto ďalky uvidím dajakú cenu dedu. No, a ja počkaj, však ono tu stade vidíš asi prázdne. Je to? Od produktov od 1 až po 100 je rozdiel 100, od 100 do miliónu 10, od 1 miliónu do 10 miliónov 100. Však ale také tu asi ani nebude dneska. Okay. To je tak na rozohriate by som dal. Ešte spomínam, nemôžem pozerať do inventáru. Áno. Aj tak polovicu si asi inventári nemám. Tak schválne krystálky. Krystálky, hej, tak to som predával. To bude tak 8K. Nie, 10. Predraženie. A rýchko mám kolo. 7 niečo. Či 6? 7. Alebo 8 asi aj. 7. Toto asi tiež neuhadneš. Large giveback. To bude tak 10,8. 15 predražené tiež. Kamu ja po vrúle redky idem. Čakaj. Tak je napríklad Spinny Wheel Ticket. Ten tisíc? 7000, 5,8 kamo, ale Už sa blížime k tomu. hej, už si bol bližšie. Tak ja si dám niečo, to by si mohol vyhodnúť. Znova krystálky, ale od iného typka. 8 000? Áno, je to tvoj. To je málo veci, čo by som tak mohol vybrať. Keď large giveback som dával, že? Jeden. Jo. Tak dáme od druhého typka large giveback. 10 000? Hej, 11. Yes. Tak sa rozjíždíme. Som ti dal aj niečo drahé, len to nie je nič také medzi. Aj když je vlastne toto. Tu máš veľkú šancu, že to uhádne. A tak dáme najskôr ešte predtým toto. Arca token. 50 000? Víte? Môžete predtým, toto mi je ľúto kúpovať ľudia, vidíte? To je znamená pýtočne predražené, radšej kúpim toto. Rave gift. Aký gift? Rave gift proste. Tak mu nemám čo je. Hádaj. 1000? 1000? A počkaj, aký gift ešte raz? Rave. Rave. Rave? Kamu neviem. Daj proste. 10 000? Koľko? 220. Kamu, tak... Ja som ti ho chcela akože reálne kúpiť. Ten by som ti kúpil. Reálne, ale neviem, že to je prvýkrát točím. Lebo toto by som ti tiež... Ale dajme Rainbow Fruit. Koľko si myslíš, že Rainbow Fruit? To proste uhadneš, to je lacné. 500? No, hej, je 150. Okay, potom Good vs Evil gift. Good versus Evil gift? 30 000. Kámo, jak si povedal 200? 210.
Akože dal by som ti Rainbow Mini Česko, ale to neuhadneš. No, možno som hľadol. Je predražená? To ti povedať nemôžem, akože podľa mňa to je taká aj dobrá, ako pre koho, niekto to kúpi, niekto nie. Tak Rainbow Česka. 800 000. Koľko? 800. Kámo, hej. Yes. Ajajajaj. Predražená. Okej, Charmstone. Charmstone. To bude tak 30 000. Kámo, jak? Prečo to je tak predražené? Hej, je to ono. Lebo ja takéto drahšie veci poznám. Lebo ty si tu bol prvý na tej trading plaza a všetko si to prečekoval, tiež možnosť. Ty si predtým prečíkoval všetko. Ale tu kámo, tu Rainbow Mini 6, to si mi tak tíkol. Okej. Ten Charmstone otvorím. Charmstone mňa nič z toho neserí, iba tá Rainbow Česka, tá bola drahá. Že mohol som ju okej, si nevadí. Ty máš Rainbow Česku, ne? Kúpim pre seba. Okej, Coin Potion 8. No kámo, a to už to potávané, že netuším. Dáme 20 000. Nie. Damage Potion 8. 30 000? 2,5 tisíc. Kámo, to také lacné. To sú asi 9 alebo 10 také drahé. Ani jedno z nich nie je drahé. Kámo, je 10 sú. 10 nie sú, však to stojí 10 000. A potom, počkaj, to koľko je, potom sú drahé. Dal by som ti toto, ale ty si pozeral ten, to ešte uhadneš toto. Tam máš 100 rozdiel. Keď dáme posledný item. Dáme Diamond Point CD. No tak to neviem, to tak 12 000. OK, posledný item, čo to bol. Takže môžeme sa izraziť. Keď to dám. Neviem ešte, čo som ti dala. Toto, gift, že? Jo? Nie, počkaj, to som neuhádol, ne? Ja som tento neuhádol. Nie, asi. Tak neviem. Viem, že fruity, tá nedá sa mi dať jedno, lebo ich mám cez 10 000. Potom, čo si ešte uhádol? Charmstone 1, ten som ti dal. 300 som ešte asi uhádol, ne? Ako? 300. Asi hej. Jo, tu si uhádol kriestavky. Ten ešte niečo možno, ale neviem čo. Počkaj. Diamond Point Seed, tak, ten si uhádol. To je asi tak všetko, lebo ja som dosť veľa neuhádol. OK. Hej. Thank you. Ináč. Dík. Takže dávajte lajky, odbery. Ak chce ísť niekto do klanu, píšte nickname. Máme level 5. A ak chce byť niekto oficer, tak musí dať nad 7 miliónov. A prebieha súťaž na 500 odberateľov o 5 miliónov, takže píšte nicknamy.